Vitajte v ZUZE. Vieme, že čas je vzácny a je dôležité tráviť ho zmysluplnými vecami. Preto sme vyvinuli jedinečnú aplikáciu na správu projektov pre deti aj dospelých. Predstavujeme platformu, ktorá vám poskytne prehľad a poriadok vo vašich kurzoch na jednom mieste, či už ide o dochádzku, náhradné hodiny alebo platby. So ZUZou získate registračný formulár, ktorý bude umiestnený priamo na vašej webovej stránke, vďaka čomu bude vaša ponuka kurzov prehľadnejšia. Záujemcovia o váš kurz vyplnia jednoduchý registračný formulár. Vyberú si samozrejme typ kurzu, ktorý chcú absolvovať, miesto, kde ho chcú absolvovať, ak ponúkate kurzy na viacerých miestach a potom konkrétnu skupinu. Potom už len vyplnia svoje údaje a údaje o svojom dieťati. Registračný formulár a jeho polia si môžete prispôsobiť sami a zbierať informácie, ktoré potrebujete od svojich klientov. Keď sa klient zaregistruje, všetky jeho údaje sa zobrazia priamo v aplikácii, aby ste mohli spravovať jeho registráciu. Budete mať jasné informácie o svojom klientovi alebo dieťati, ktoré kurz navštevuje, vrátane toho, či už zaplatilo a akú má dochádzku. ZUZA je aj prehľadný kalendár na vašej stránke so všetkými skupinami, ktoré máte v ponuke. To uľahčuje vašim klientom rozhodnúť sa, ktorý kurz chcú navštevovať, kedy a kde. Klient vidí priamo v kalendári informácie o skupine, kto ju vedie ako lektor a či je ešte voľné miesto. Keď klient klikne na skupinu, už sa pre túto skupinu zobrazí registračný formulár. A vedeli ste, že vďaka ZUZE môžete mať jednoducho k dispozícii aj platobné brány a zjednodušiť tak klientovi platbu za kurz. Zaplatiť môže i hneď, keď sa zaregistruje priamo na vašej stránke, rovnako ako keď si niečo kúpi z e-shopu. So ZUZou získate ešte jednu vec a to je profil pre vašich klientov. V tomto profile môžu klienti spravovať všetky kurzy, ktoré už absolvovali, ktoré práve prebiehajú, alebo len spravovať náhradné hodiny, na ktoré majú nárok. Kliknutím na prebiehajúce kurzy si klienti môžu pozrieť detaily kurzov, ktoré aktuálne navštevujú. Môžu vidieť zoznam všetkých termínov, ktoré majú v dochádzke, a môžu ich jednoducho jedným kliknutím zrušiť. Týka sa to aj výberu náhradnej hodiny, kde si zo zoznamu podľa vašich nastavení môžu vybrať náhradnú hodinu, na ktorej sa majú zúčastniť. To znamená, že okolo náhradných hodín budete mať podstatne menej telefonátov alebo správ. ZUZA ukáže klientovi možnosti a on si vyberie. V profile klient vidí stav platby svojho kurzu a informácie o platbe, prípadne priamo QR kód pre rýchlu platbu. Registračný formulár, kalendár a profil klienta na vašej stránke sa automaticky prispôsobia dizajnu vašej stránky. Klient nikdy neopustí vašu stránku a v podstate o ZUZE nevie. Váš vzťah s klientom je dôležitý, ZUZA je len tichý pomocník. Po vyplnení registračného formulára sa všetky údaje vašich klientov zhromažďujú v databáze. Databázu nájdete na jednom mieste priamo v aplikácii v sekcii Registrácia. Kliknutím na túto kartu sa vám zobrazí úplný zoznam registrácií. Pomocou filtra na ľavej strane obrazovky si môžete zobraziť registrácie podľa svojich požiadaviek. So všetkými klientmi môžete samozrejme komunikovať aj cez e-mail alebo SMS. Cez aplikáciu môžete pohodlne komunikovať so všetkými klientmi, skupinou klientov alebo vami určenými jednotlivcami. Vašim klientom tak neuniknú žiadne dôležité informácie. To, čo robí ZUZu takou výnimočnou, je jej komplexnosť. Túto zložitosť doplňa automatická komunikácia, ktorá je klientom zasielaná. Potvrdenie prihlásenia na kurz, potvrdenie o zaplatení alebo pripomenutie najbližšieho termínu. Vďaka šablónam a automatickým pripomienkam si ušetríte desiatky hodín písania a odpovedania. Šablóny sú prehľadné a ľahko sa nastavujú podľa vašich potrieb. Dynamické značky vám pomôžu získať dôležité podrobnosti o kurze, ako je dátum, čas, miesto a lektor. Kalendár máte k dispozícii aj priamo v aplikácii.
Kalendár slúži na prehľadné a rýchle zaznamenávanie dochádzky či plánovanie kapacít miestnosti a lektorov. Môžete si v ňom pozrieť prehľad všetkých kurzov spolu s dôležitými informáciami, napríklad kto je lektor, aká je kapacita, či je kurz už plný a ďalšie dôležité informácie pre vás. Po kliknutí na termín sa vám zobrazí zoznam všetkých zapísaných, ktorým môžete vy alebo váš lektor rýchlo zaznamenať dochádzku a pridať platbu v prípade platby v hotovosti na hodine. Po celý čas máte prehľad aj o svojich platbách. V sekcii platby vidíte všetky platby, celkový príjem, koľko zostáva doplatiť a očakávaný príjem zo 100% obsadenosti. Spárovanie platieb nebolo nikdy jednoduchšie. V ZUZE si môžete nastaviť automatické párovanie, ktoré vám ušetrí veľa času. Takže nebudete musieť každú platbu pracne párovať. Systém vás upozorní na všetky nespárované platby, aby ste ich mohli manuálne prejsť. Platby môžete ďalej upravovať aj na samotnej registračnej stránke, kde získate detailnejší pohľad na konkrétne platby klienta. K tomu všetkému máte v ZUZE k dispozícii aj lektorský report. V sekcii lektory môžete zadať svoju dostupnosť alebo naopak neprítomnosť. Po kliknutí na daného lektora sa vám v prehľadnom kalendári zobrazí jeho pracovná doba, absencia, dostupnosť. Následne si môžete zobraziť aj report, v ktorom uvidíte všetky termíny, ktoré lektor odučil, jeho hodiny a celkový počet. Z toho možno vychádzať pri výpočte odmeny lektora. ZUZA prehľadne funguje aj na mobile, či už pre klientov alebo lektorov na evidenciu návštevnosti za konkrétny termín. Vďaka ZUZE už nepotrebujete WhatsApp skupiny, 1000 rovnakých otázok alebo chaotické platby. Len ZUZA. Odovzdajte svoje starosti ZUZE ešte dnes.